vojnového konfliktu na východnej hranici Slovenskej republiky prísť s nápadom povinnej vojenskej služby je nie ten správny prístup, preto Slovensko si zvolilo motivačný spôsob, to znamená vytvoriť také tie národné obranné brigády, kde sa dobrovoľníci môžu prihlásiť, absolvovať krátkodobý výcvik a zároveň potom byť k dispozícii štátu určitý čas v roku a byť za to aj finančne odmenený. A ja na tomto mieste chcem, možno to ešte nikdy nebolo nikde prezentované, ale ja chcem prehlásiť z tohto miesta už teraz, že ako náhle ten zákon o týchto dobrovoľných brigádach bude schválený parlamentom a po mojom podpise nadobudne účinnosť, tak ja osobne ako prezident a vrchný veliteľ sa do takéhoto jedného z prvých kurzov osobne prihlásim a absolvujem tento výcvik a budem súčasťou našich obranných brigád.